Dobré ránko, pán Bartel. Ste v nemocnici. Pokoj. V nemocnici. Tá sucha. Tá špina. Dobre, Maja, môžeš ísť. A zavolaj mi doktora Baloga. Prosím. Prosím? Pán Bartel. Ste v nemocnici, budete v poriadku. Ja som doktorka Antalová. Ja nepotrebujem doktorku. Ja potrebujem fyzlovať toho deti a ju dám. Ona skončí iba si tá špina. No, tak to snáď nebude nutné. Čo? No, s Helenou, ktorá sa o vás mimochodom veľmi bála, ak by vás zaujímalo, som sa rozprávala. Áno, ona sa ma... Mňa bála, veď mňa skoro zabila. Ona zaplatí za to. Aha, takže ona za to zaplatí, ale vy nezaplatíte za to, ako ste utlkli, hej? Pozrite sa, neviem, čo mám na rozprávala, ale to nie je pravda, nič z toho nie je pravda. Počúvate ma, pán Bartol. Ak je ešte raz ublížite, ak čo len zvážite, že pôjdete na políciu, ja vám garantujem, že vám v tejto nemocnici vybavím taký pobyt, o akom sa vám ani nesnívalo. Vy sa mi vyhrážate? Nie, ja vás varujem. Pretože ja takých chlapov, ako ste vy, poznám jak staré gate. A môj otec bol rovnaký a ja takých mužov nenávidím. Mužov, čo nenávidia ženy. Kolabuje! Kolabuje, Maja! Nepovaž sa mi tu teraz zomrieť. Naskoč, Maky, poďme. Čiže to teraz chodíš urobiť? Poďme, dojdi. Dobre, máme ho.